Priečelina, ako sa máte? Dobre, a ty? A nemôžem sa stať za vás, ďakujem. Vítaj na víkend. Prvý, skalenie, nohy. Ideme. Veľmi dobré skalenie. Čas na kávu. Toma, páči sa vám? Páči môj účes? Dobre? Nie dobre? Komentár neží. Áno. Nemyslíte si, že hovorím o slovensky. Tak čo by som mal hovoriť o? Komentár neží. Prosím. Čo hovorí? OK, často spáč. Zajtra ja som práca a veľmi dlhý deň. Uvidíme sa zajtra. Sladké snitky a dobrú noc. Čaute.